Ako robiť kultúru atraktívnou a vyhľadávanou? Patrí marketing do kultúrnych inštitúcií? Aj na tieto otázky hľadali odpovede pracovníci z oblasti kultúry a marketingu na celoslovenskej kultúrno-komunikačnej konferencii, ktorá sa konala na úrade Žilinského samosprávneho kraja. V kultúre je marketing najdôležitejší, pretože darmo budeme mať pekný hrad, darmo budeme mať zaujímavú kultúrnu ponuku, o ktorej sa ľudia nedozvedia a nebudú o nej vedieť a nebudú vedieť, že ako tam môžu tráviť aktívne čas sami so svojimi rodinami, priateľmi. Čiže chceme otvoriť brány viac do kultúrnej inštitúcii aj takýmito konferenciami. Konkrétne príklady z praxe odprezentovali riaditelia múzeí, hvezdární, ale i hovorkyne krajských samospráv. Od této konference očekávám především to, že se seznámím se zajímavými, řekněme, marketingovými iniciativami tady u slovenských kolegů ze slovenských příspěvkových kulturních organizací a vzdělávacích. Jsem velmi zvedavá na ostatných přednášajících, co povedí, jaké mají zkušenosti s tím, ako pritiahnuť ľudí do svojich zariadení, ako sa predávať verejnosti. Úspešné príklady spoločnej mediálnej podpory kultúry a subjektov cestovného ruchu, ako aj aktivity pre deti, mládež, dospelých i celé rodiny, predstavil aj Žilinský samosprávny kraj. Úspešné projekty Liptovského múzea v Ružomberku predstavila jeho riaditeľka Iveta Zuskinová. Patrí medzi ne Ovčiarske múzeum a galéria ľudového výtvarného prejavu, ako aj projekty realizované z programu cezhraničnej spolupráce s Poľskom a Českou republikou.